Niekto klope. Otvorím. Miňko, čo to je? Skajka. Tak toto vám teda nemôžem prezradiť. Ale Miňko, my sme predsa polícia, pred políciou nemôžeš nič skrývať, ukáž. Ja viem, čo to je. To je švédska bedňa, to som miloval na základke. Odkryj to. Nemôžem to odkryť, lebo toto je, fízli môj zlatý, záležitosť biznisu. Pána, toto co je, Mio, co toto je to? Co máš to, máš od Vietnámcov to nošia na hlave, toto čapku? Ty nevieš, čo to je? Čo to je? Veď to je slovenský rozhlas. No? Ja nie, toto znáte, čo je? Pyramida. Ale no, výborne, Miki, ty sa vyznáš. Počúvajte, chlapci, a viete vy o tom, že pod pyramídou, poďte sem, že sa dajú normálne nabrúsiť, jak sa hovorí, one, žiletky? Mm-hmm. Tak dívajte sa dobre. Vložíš žiletku pod pyramídu. Kde je? Pyramída začne pôsobiť a vesmírne sily tú žiletku jednoducho nabrúsia. Si, pána Míňo, tak ja chcem takoj, okamžite chcem takú vesmírnu žiletku, aspoň že parádne vesmírne oholím. Vikinko, tu mám žiletku, že si to ty, 30 eur. Kelo? 20 nech nežer. Počúvaj ma. Lenže môj zlatučky, ona bude ostrá celý jeden rok. To napríklad zebereš takto psačí chlp, spustíš ho z výšky, a ako tak ten chlp padá voľným pádom na tú... To bolo ochop, Miňko, ochop! Tak sa vlastnou váhou prereže na polovičku. No schválne, Miňo, ukáž to s tým psačím chlpom. Není problém, Skajka, není problém. Není problém, len psačie chlpy sa mi akurát teraz minuli.